Môžem povedať, aká je pravda? Počúvajte všetci teraz. To je vážna vec. Poprosím. Žiadna sranda, žiadny humor. Teraz vám poviem niečo, čo som sa dozvedel a chcem, aby ste to všetci vedeli. Takže pozorne prosím všetci počúvať. Určite všetci viete, ako posielam Juliusa alias Bravčový Kár alias Smradlavá pečenka. Posielam ho do kúpeľne, aby ukázal niečo v kúpeľni. On vždy povie, že sa tam kúpu chlapci. Dobre to viete. Je to tak? Je to tak, či to tak není? Je to tak, či to tak není? Povie, kúpu sa mi chlapci. Ja som prišiel na to, akí chlapci sa mu kúpu. A ja vám to tu teraz poviem. On v kúpeľni nemá žiadnych chlapcov. Jediné, čo má v kúpeľni, je špinavý riad, ktorý je naložený vo vani, kde je napustená voda a následne, keď ten riad tam nechá odmočiť, tak do tej špinavej vody ešte dá aj prádlo a v tom okrem riadu umýva aj prádlo. A on asi neviem, hanbí sa alebo nechce sa strápniť, tak povie, že tam má chlapcov, aby nemusel ukázať, že vo vlastnej vani v jednej špinavej vode okrem riadu perie aj prádlo. On vám nepovie pravdu. On vám nepovie pravdu. On vám pravdu nepovie. Idem ho napojiť. A teraz uvidíte. Dobre, že sme tu dvakrát pripli. Tak, prajem ti krásny večer. Ľudia, prosím. Včera... Sekáš. Sekáš inak, takže si tam troška správ s tým internetom. Sekáš. Ja Sekáš. nesekám, ty sekáš. Včerajšok ti nestačí. Ja nesekám, ja idem dobre, ty sekáš. Kredy, ďakujem. Seká, už Ja nesekáš. nesekám. Ľudia, ja sekám ľudia. Od začiatku ani raz som nesekol. Liby. Hneď prvý... Počuješ? Hneď prvý trest pre teba? Mama, Hneď teraz? čo máme? Hneď teraz?